Možno nevidí to, čo my. Čo si slepá do ryti? Áno, som. Ale lásku prežíva úplne rovnako. Včera som vás videla, zdalo sa mi, že preskočila iskra. Je to choré, že som sa do nej zamiloval. A samo s Klaudiou. Ako si predstavujete vašu spoločnú budúcnosť? Musia vyriešiť nejednu dilemu. Posledným kondomom som desím od kapulínu. Ty chceš ďalšie dieťa? Pán profesor, už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.